Dobrý deň všetkým. Rád by som vám teraz predstavil svoju kolegyňu Oksanu Gundu. Oksana je viceprezidentkou ICC Ukrajina a zakladajúcou partnerkou advokátskej kancelárie Gunda Law Office v Kieve. Oksana má rozsiahle skúsenosti ako medzinárodná obchodná a daňová právnička, a to nielen na Ukrajine, ale aj v Paríži, Londýne a Zürichu. Je pre nás veľkou cťou, že podporuje ICC Ukrajina a program Obnova Ukrajiny. Oksana predstaví nasledujúce 3 videá. Ukrajinské právne, bankové a daňové aspekty, digitalizácia ukrajinskej obchodnej dokumentácie, ukrajinské clá a daň z pridanej hodnoty. Ak sa však zameriate na obchodovanie s Ukrajinou, témy, ktorým sa Oksana v týchto 3 prezentáciách bude venovať, budú pre vás určite relevantné. Nielen to. Keď si pozriete Oksanine prezentácie, som si istý, že budete presvedčení, že ukrajinské podnikateľské prostredie je transparentné a priateľské k zahraničným účastníkom. Nuž, nepoviem nič viac, len vás odporúčim Oksane a upozorním, že ak by ste potrebovali jej právne služby, jej kontaktné údaje nájdete v popise nižšie. Nemohli ste sa zveriť do lepších rúk. Ďakujem, Oleksi, za ten úvod. Dobrý deň všetkým a vitajte pri tomto videu. Ukrajinské právne, bankové a daňové aspekty v kontexte zahraničných spoločností obchodujúcich s Ukrajinou alebo zúčastňujúcich sa na verejných projektoch Rebuild Ukraine. Ako vysvetlil Oleksi, ICC ma požiadala, aby som pripravila prezentáciu, ktorá predstaví hlavné princípy ukrajinského práva, ako sa uplatňujú na budúce obchodné zmluvy a zahraničné investície. Samozrejme, v krátkej videoprezentácii nemôžem dúfať, že pokriem všetky relevantné právne detaily, ktoré môžu vzniknúť. Avšak pokúsim sa vysvetliť hlavné pojmy a otázky, s ktorými sa stretnete pri pôsobení na Ukrajine, najmä ak sa zúčastňujete programu Rebuild Ukraine v jeho najširšom kontexte. Pozrime sa na zoznam tém, ktoré som pre vás pripravil. Ako vidíte, v krátkom čase je potrebné pokryť veľa bodov. Snažil som sa, aby bol tento zoznam čo najkomplexnejší. Zahŕňa teda aj základy ukrajinského právneho systému. Aké základné právne pojmy tvoria základ ukrajinského práva, ukrajinského zmluvného práva a digitalizácie obchodnej dokumentácie? Právna ochrana obchodných zmluv. Ako je možné vymáhať obchodné zmluvy? Aká právna ochrana existuje pre zahraničné investície? Aká ochrana existuje pre práva duševného vlastníctva? Ako sa riešia obchodné spory? Ako si môžu cudzinci založiť podnikanie na Ukrajine? Ako si otvoriť bankový účet? Aké devízové regulácie existujú? Hlavné dane, ktoré sa vzťahujú na podnikateľskú činnosť s osobitným dôrazom na daňové výhody, ktoré existujú pre priemyselné parky. Nakoniec niekoľko záverov. Na konci tejto a nasledujúcich 2 prezentácií by ste mali mať pocit, že právny systém, základy ukrajinského právneho systému. Myslel som si, že dobrým a komplexným východiskovým bodom by bolo podrobne vysvetliť základné princípy a štruktúru moderného ukrajinského právneho systému, ktorý sa vyvíjal po získaní nezávislosti. Pred rokom 1991, konkrétne až do rozpadu Sovietskeho zväzu, bol právny systém Ukrajiny neoddeliteľnou a integrálnou súčasťou rozsiahleho sovietskeho právneho systému, ktorý bol charakterizovaný ako socialistický model s centralizovaným riadením a špecifickými ideologickými základmi. Po získaní nezávislosti Ukrajina prešla na kontinentálne právo, vrátane nevyhnutných prvkov pre trhovú ekonomiku a demokratické princípy. Ukrajinský právny systém je teraz založený na princípoch kontinentálneho romano-germánskeho práva. Základným princípom ukrajinského právneho systému je vláda práva. To znamená, že zákon je nadradený akýmkoľvek činnostiam verejných orgánov alebo úradníkov. Ratifikované medzinárodné zmluvy, napríklad Európsky dohovor o ľudských právach, majú prednosť pred vnútroštátnymi zákonmi, ale sú podradené ústave. Súdna moc je kľúčovým nezávislým prvkom právneho systému, ktorý zabezpečuje ochranu práv a vládu práva. Právny systém sa stále vyvíja, najmä v súvislosti s európskou integráciou, harmonizáciou legislatívy s normami Európskej únie a digitalizáciou. To zahŕňa digitálne transakcie a zavádzanie e-justície na uľahčenie prístupu k právu. Antikorupčný rámec tvorí samostatný právny rámec.
Tento boj proti korupcii bol jedným z kľúčových hnacích motorov vzniku Prozoro, ukrajinskej platformy pre verejné obstarávanie. Samozrejme je potrebné zohľadniť účinky stanného práva. Dočasné zákony a nariadenia, napríklad o mobilizácii a znárodnení, majú v bezpečnostnom sektore prednosť. Tieto sú kľúčovými piliermi moderného ukrajinského obchodného práva. Teraz sa budem venovať niektorým z hlavných aspektov, ktoré ovplyvňujú ukrajinské zmluvné právo. Občiansky zákonník Ukrajiny z roku 2004 upravuje zmluvné právo Ukrajiny. To zahŕňa ustanovenia týkajúce sa uzatvárania, plnenia, zmeny a ukončenia zmluv. Je založený na princípoch zmluvnej slobody, dobrej viery a riadneho plnenia záväzkov. Zmluvy a iné dokumenty môžu byť dvojjazyčné. Je však potrebné poznamenať, že úradným jazykom na Ukrajine je ukrajinčina, preto sú všetky oficiálne dokumenty vyhotovené v ukrajinčine. Ak potrebujete pomoc, naša spoločnosť má viac ako 20 rokov skúseností s právnou podporou podnikania, vypracovávaním zmluv a medzinárodných dohôd. Pre pohodlie a úplné porozumenie činnosti zahraničných spoločností na Ukrajine prekladáme všetky dokumenty a overujeme preklady. Ak to zákon vyžaduje, zabezpečujeme pre našich klientov apostiláciu dokumentov na Ministerstve spravodlivosti Ukrajiny. Je dôležité poznamenať, že zmluvy na Ukrajine sa vypracúvajú v súlade s ukrajinským právom. Preto je dôležité mať pred podpisom zmluv alebo iných právnych dokumentov profesionálneho ukrajinského právneho poradcu. Keď už máte zmluvu, mali by ste vedieť, ako je možné ju vymáhať. Na nasledujúcom slajde uvádzam hlavné ochrany, ktoré máte podľa ukrajinského zmluvného práva. Aj keď sa digitalizácii ukrajinskej obchodnej dokumentácie venujem podrobnejšie v ďalšom videu, považujem za dôležité spomenúť už tu, že digitálne podpisy a elektronické faktúry sú kľúčovými prvkami v ukrajinskom dokumentačnom manažmente. V mnohých prípadoch je to skutočne povinné. Navyše, proces digitalizácie sa nezastavil pri digitálnych podpisoch a elektronických faktúrach. Tieto sú súčasťou širšej digitalizácie ekonomiky a správy dokumentov, ktorá je na Ukrajine aktívne podporovaná, najmä počas stanného práva. Viac informácií nájdete v mojom ďalšom videu Digitalizácia ukrajinskej obchodnej dokumentácie. Dobre, poďme na ďalšiu tému. Obava, ktorú mi často spomínajú zahraničné spoločnosti, sa týka právnych ustanovení na ochranu ich zmluvných práv. Hlavné ochranné mechanizmy, ktoré existujú, predstavím na nasledujúcom slajde. Ako vidíte, existuje niekoľko mechanizmov, ktoré môžete využiť na vymáhanie svojich zmluv a zabezpečenie ich plnenia. Všetky zmluvné strany majú právo na vymáhanie zmluvy s prístupom k súdnej ochrane, mimosúdnemu vyrovnaniu, notárskej ochrane a v konečnom dôsledku aj k medzinárodnej arbitráži. Mechanizmy na zabezpečenie plnenia zmluvy sú finančné, vo forme pokút alebo náhrady škody, poskytnutie zábezpeky, záruky buď od bank alebo iných právnických osôb. Avšak, čo môže byť v súčasnosti obzvlášť dôležité, je skutočnosť, že pojem vyššej moci je podľa ukrajinského práva uznávaný. Preto, ak nie je možné splniť zmluvné povinnosti v dôsledku vojnového aktu, nebude možné vymáhať pokutu alebo trvať na okamžitom plnení. Treba tiež povedať, že Ukrajina má osobitný záujem podporovať prichádzajúce investície. Preto prijala legislatívu, ktorá poskytuje viacero ochranných opatrení pre zahraničných investorov. Na ďalšom slajde sa na ne rýchlo pozrieme. Právna ochrana zahraničných investícií na Ukrajine kombinuje národné záruky s medzinárodnými mechanizmami. Osobitné záruky zamerané na vytvorenie priaznivého investičného prostredia sú schválené zákonom. Od roku 2025 v kontexte stanného práva a povojnovej obnovy majú osobitný význam nasledujúce mechanizmy: štátne záruky, záruky proti znárodneniu, kompenzácia strát, súdna ochrana, stabilizačná záruka, poistenie, medzinárodná ochrana. Ďalšou otázkou, ktorú nám naši zahraniční klienti často kladú, sú práva duševného vlastníctva na Ukrajine. Situáciu týkajúcu sa týchto práv vám predstavím na ďalšom slajde. Ochrana práv duševného vlastníctva na Ukrajine sa riadi najnovšou vnútroštátnou legislatívou a medzinárodnými zmluvami.
Autorské práva, patenty a ochranné známky by mali byť registrované lokálne. Odkaz na Ukrajinský úrad pre duševné vlastníctvo je uvedený v popise nižšie. K dispozícii je úplná administratívna aj súdna ochrana. Existujú aj mechanizmy na mimosúdne vyrovnanie sporov. Nakoniec, ak ide o trestnoprávnu zodpovednosť, páchateľovi hrozia pokuty alebo dokonca väzenie. Všeobecné pravidlá a predpisy upravujúce práva duševného vlastníctva sú rovnaké, ako by ste očakávali vo väčšine západných krajín. Za týmto účelom Ukrajina ratifikovala nasledujúce medzinárodné zmluvy a dohovory: Bernský dohovor, Parížský dohovor, dohodu TRIPS a asociačnú dohodu z Európskej únie ako súčasť procesu harmonizácie ukrajinského obchodného práva s právom Európskej únie. Preto môžete očakávať úplnú ochranu, pokiaľ máte k dispozícii potrebnú dokumentáciu. Ak budete potrebovať pomoc, viete, kde ma nájdete. Ak budete mať tú smolu, že sa dostanete do vážneho zmluvného sporu, existujú jasné postupy, ktoré treba dodržať, ako uvádzam na ďalšom slajde. Riešenie sporov na ukrajinských súdoch je jednoduché a má jasne stanovené postupy. Postupy, ktoré treba dodržať, budú závisieť od typu sporu, či už ide o občiansky, obchodný, správny alebo trestný spor. Pri všetkých týchto prípadoch sú však kľúčovými prvkami procesu žaloba, posúdenie a vykonanie rozhodnutia. Ak nedosiahnete očakávaný výsledok, vždy existuje možnosť odvolania a kasačného konania. Alternatívou k súdnemu konaniu je obrátiť sa na nezávislú arbitráž, akú ponúka napríklad ICC. Táto možnosť je zvyčajne rýchlejšia a lacnejšia ako formálnejšie postupy. Avšak, pokiaľ s tým nesúhlasia obe strany, nemožno ju jednej strane vnútiť, ak to už nie je stanovené v príslušnej zmluve. Každopádne poďme myslieť na pozitívnejšie veci. Vidíte potenciál pre svoje podnikanie na Ukrajine a potrebujete zriadiť miestnu kanceláriu. Pozrime sa na vaše hlavné možnosti na ďalšom slajde. Možno zvažujete založenie ukrajinskej pobočky. Ak áno, máte k dispozícii dve hlavné možnosti: založenie dcérskej spoločnosti alebo zastúpenia. Na Ukrajine môžu cudzinci jednoducho zakladať súkromné spoločnosti. Základné požiadavky na založenie spoločnosti nie sú náročné. Zakladateľom môže byť jeden alebo viacerý. Zakladateľmi môžu byť fyzické aj právnické osoby zo zahraničia. Neexistujú žiadne minimálne požiadavky na výšku základného imania spoločnosti. Vedúcim spoločnosti je fyzická osoba, ktorá môže byť jedným zo zakladateľov, zástupcom zakladajúcej spoločnosti alebo miestnym riaditeľom. Neexistujú žiadne požiadavky na počet zamestnancov. Niektoré typy činností síce vyžadujú dodatočné štátne licencie, ale týchto prípadov nie je veľa. Prípadne môžete potrebovať len zastúpenie. Ak si myslíte, že by ste mohli potrebovať fyzickú prítomnosť na Ukrajine, rád s vami prediskutujem vaše požiadavky a poradím vám, ktorá štruktúra by bola najvhodnejšia na ich splnenie. Samozrejme, ak uskutočníte investíciu na Ukrajine, je prirodzené, že budete chcieť mať tu aj svojich zamestnancov. Ďalší slajd sa venuje tejto možnosti. V prvom rade majú cudzinci právo pracovať na Ukrajine. Ak potrebujete byť usadení tu, alebo ak potrebujete usadiť niektorého zo svojich zamestnancov na Ukrajine, nie je to problém. Cudzinci môžu byť tiež riaditeľom spoločnosti alebo vedúcim mimovládnej organizácie alebo charitatívnej organizácie. Na tieto účely štát udelí cudzincom príslušné pracovné povolenie. Dobre. Ak chcete byť aktívni na ukrajinskom trhu, budete si musieť v určitom okamihu otvoriť bankový účet, uzavrieť poistné zmluvy a zohľadniť všetky predpisy týkajúce sa devízovej kontroly, ktoré môžu ovplyvniť vaše podnikanie. Pozrime sa na ne na ďalšom slajde. Pokiaľ ide o bankové a poisťovacie služby, nie je dôvod na obavy. Na Ukrajine nájdete kompletný sortiment služieb, ktoré pokryjú všetky vaše potreby. Je tu dobrý výber bank a poisťovní a je jednoduché si zriadiť bankové účty s elektronickým prístupom. K dispozícii sú aj okamžité online platobné služby. Pokiaľ ide o devízovú kontrolu, harmonizácia so smernicami Európskej únie o mene viedla k zvýšeniu liberalizácie trhu.
Avšak po ruskej invázii boli devízové kontroly výrazne sprísnené. Tieto prísne devízové kontroly boli teraz uvoľnené. Napríklad v súčasnosti je možné vyplácať dividendy do zahraničia až do výšky 1 milióna eur mesačne. Rovnako je možné voľne uskutočňovať akékoľvek zahraničné platby na pokrytie dovozov podporujúcich program obnovy Ukrajiny. Stále však existujú určité prvky devízovej kontroly, s ktorými musíte počítať. Napríklad zákazy špekulatívnych transakcií a odlivu kapitálu zostávajú v platnosti. Teraz sa dostávame k najmenej obľúbenej téme každého z nás – daniam, ale na Ukrajine vás čakajú aj príjemné prekvapenia. Ako vidíte, v porovnaní s mnohými západnými krajinami sú daňové sadzby na Ukrajine relatívne nízke. Daň z príjmu fyzických osôb je na úrovni 18%. Táto sadzba bola zvýšená o 5%, aby pokryla súčasnú vojenskú situáciu. Štandardná sadzba dane z pridanej hodnoty je 20%. Základná sadzba dane z príjmov právnických osôb je 18%. Príspevky zamestnávateľov na sociálne zabezpečenie predstavujú 22% z platu zamestnancov. Existujú aj miestne dane, ako napríklad daň z nehnuteľností, pozemkov a turistická daň. Tieto sadzby stanovuje miestny úrad v mieste vášho bydliska. Existuje tiež veľa daňových úľav, znížení a oslobodení. Aby ste plne pochopili svoj konkrétny daňový režim, bolo by potrebné prebrať vašu daňovú situáciu s daňovým poradcom. Podrobnejšie informácie o clách a daní z pridanej hodnoty uvádzam aj v mojej 3. prezentácii Ukrajinské dane a céla. Ak by sa vás teda tieto informácie týkali, určite si pozrite toto video. Pokiaľ ide o možné daňové úľavy, pridal som nasledujúci doplňujúci slajd o daňových úľavách dostupných pre priemyselné parky v rámci programu Obnova Ukrajiny. Priemyselný park je vymedzené územie, na ktorom môžu účastníci priemyselného parku vykonávať hospodársku činnosť v rôznych oblastiach, ako je výroba, spracovanie priemyselného alebo komunálneho odpadu, alternatívna energia, skladovanie energie, ako aj vedecko-technická činnosť a činnosti v oblasti informačných a elektronických komunikácií. Hlavné daňové výhody sú tie, ktoré sú tu uvedené, konkrétne oslobodenie od dane z príjmu, oslobodenie od dane z pozemkov, nehnuteľností a oslobodenie od dane z pridanej hodnoty pri dovoze nového zariadenia a komponentov. Nové dovezené zariadenia a komponenty sú tiež oslobodené od akýchkoľvek dovozných cieľ. Avšak budú platiť určité podmienky. Ak by ste mali o tieto príležitosti záujem, veľmi radi ich s vami podrobnejšie preberieme. Tak, to je všetko. Prešli sme si významnú sériu tém a dúfam, že nie príliš povrchne. Zostáva mi už len zhrnúť body, ktorým sme sa venovali a vyvodiť niekoľko osobných záverov. Tu je prehľad hlavných bodov, ktorým som sa venoval. Ukrajinské právo je teraz založené na románsko-germánskom práve a čoraz viac sa harmonizuje s právom Európskej únie. Všetky zmluvy musia byť v ukrajinčine, ale môžu byť dvojazyčné. Ukrajinské obchodné právo podporuje digitalizáciu obchodnej dokumentácie. Existuje úplná zmluvná a investičná ochrana. Cudzinci môžu zakladať miestne spoločnosti a môžu pracovať na Ukrajine. Sú k dispozícii komplexné miestne bankové a poisťovacie služby. Devízové kontroly by nemali byť problémom na obchodné účely. Daňové sadzby nie sú v porovnaní s inými krajinami vysoké. Takže to je zhrnutie. Teraz uvediem niekoľko osobných záverov. Hlavné závery, ktoré by som si dovolil vyvodiť, sú jednoduché. Ukrajina vytvorila priaznivé podmienky pre zahraničné spoločnosti na podnikanie na Ukrajine, najmä pre tých, ktorí sa zapájajú do programu obnovy Ukrajiny. Existujú len minimálne alebo žiadne prekážky pre zahraničné investície. Daňový režim je priaznivý v porovnaní s mnohými inými krajinami. A čo je najdôležitejšie, dôraz v obchodnoprávnom prostredí sa kladie na zákonnosť a transparentnosť podnikania. No, už je takmer čas prejsť k mojej ďalšej prezentácii, ktorá sa týka digitalizácie ukrajinskej obchodnej dokumentácie. Ale pre istotu, ak by ste museli odísť, rád by som ešte povedal pár slov. Ďakujem, že ste si pozreli video Ukrajina, právne, bankové a daňové aspekty. Dúfam, že ste tieto informácie považovali za užitočné a ak áno,
Veľmi by nám pomohlo, keby ste klikli na tlačidlo Páči sa mi to a prihlásili sa na odber nášho kanála, aby ste zostali v obraze. Prosím, zdieľajte toto video a playlist aj so svojimi kolegami a obchodnými kontaktmi. Veľmi by sme to ocenili. A predovšetkým si zapamätajte, že ICC Ukrajina a naši partneri sú tu, aby vám pomohli. Ak máte ďalšie otázky, môžete mi zavolať alebo napísať. Moje kontaktné údaje sú na tomto slajde a nájdete ich aj v popise nižšie. Volám sa Oksana Gunda. Veľmi sa teším na vašu správu a na našu budúcu spoluprácu.